Ocko! Hej, čo? Dobre, nedrisi. Prevarenou vodou. Čo robíte? Všetci tam plačú. Povedz mi, najlepšie toto, ja mám s tým skúsenosti. Ona vatrno voli, keď má vatr spolky, slova, šťastí. Ešte to je, tento postup je neskutočný tým, že v podstate sú tóny, ale meníš rýchlosti, ale tóny. Daj si vzadu. Oni všetci boli, hej, že zobrali si benzín zo sebou. Že nepočítali s tým, že to tak pôjde predať. Dopad z masu. A to ešte je, to je v podstate predposledný závod, to znamená predposledná možnosť bola. Dneska je cvičilo. Včera povedali, že keď ráno naložím mokré